Ahojte, povieme si niečo o outside baroch, ako vyzerajú, také úvodné video, ako to obchodovať. No, čo je to outside bar? Outside bar je sviečka, ktorá pohltila predchádzajúcu sviečku, sme na dennom grafe a zobrala jej high a jej low, áno, toto je sviečka zo stredy a štvrtková sviečka išla nad včerajšie high a nad včerajšie low. Uzavrela pod svojou otváracou cenou, takže je to bearish sviečka alebo shortová. Potom tuto máme príklad longového outside baru. Tento outside bar tiež zobral vrch predchádzajúceho dňa a spodok alebo low. No, čo je na tom také geniálne, je to len proste matematika, štatistika. Nič na tom geniálne není, hej. Výskyt týchto sviečok, outside barov, ktoré zoberú aj vrch, aj spodok, je len 10%. Čiže to znamená, že 90% sviečok nezobere zároveň vrch aj spodok. Áno? Čiže toto máme jeden deň, druhý deň zoberie vrch a už tuto pod spodok sa nedostane, áno. Ďalší deň sme tu, sviečka zobere z predchádzajúceho dňa vrch a už pod spodok sa nedostane. To znamená, že čo je pod týmto už neexistuje, áno. To isté v opačnom prípade. Tuto máme stredu, štvrtková sviečka zobere spodok a čo je nad ňou, tak to už neexistuje. Šanca, že by sa to stalo, je 10%. Áno, tuto je štatistika. A keď máme outside bar, tak štatistika, že by táto sviečka, keď zobrala spodok, zobrala aj vrch, je len 3%, áno. Čiže sa to ešte zužuje. Môžete na to vsadiť barák, hej, svoj alebo aj susedov, že tuto hore sa to nedostane. Je tu nejaká štatistika dvoch outside barov po sebe, ale ten outside bar sa vyskytuje v priemere, máme 20 rokov, ich 19 raz za rok. A za posledné roky, toto je dlhodobá štatistika, za posledné roky, za 3 roky boli 2, myslím, hej. No a teraz si poďme ukázať, ako to zobchodovať, ako to zaradiť do svojho obchodného systému, a čo ma veľmi potešilo, keby ste to zaradili, lebo je to ako veľmi pekné. Zapnime si, tuto som si niečo pre vás nachystal, taký pekný príklad a poďme na hodinový time frame. Alt G, 14. január, to bolo nedávno. Outside bary si vypneme a ideme. Takže toto je útorok. V stredu dojdem k počítaču, ráno o 7:08, to je jedno, zaznačím si včerajšie high, previous day. Aha, naopak to tu máme. Zaznačíme si previous day high a previous day low. Áno. A dívam sa, ráno o 6:00 sme swipeli včerajšie high. Takže šanca, že pôjdeme pod včerajšie low, je len 10%. No a kto toto nevie alebo to nepoužíva, tak uvediem príklad. Aha, tu máme napríklad hodinové FVG 1, hodinové FVG 2, hej, a páčilo by sa mi, že by ten trh spravil toto a potom išiel long, hej. No, lenže sa to nestane. Šanca, že by sa to stalo, 10%. Čiže ak takéto niečo plánujem, stane sa mi to raz z 10 pokusov. Áno. Alebo keby bol outside bar, že toto by bol outside bar, zobral by aj vrch a zobral by aj spodok, tak šanca na toto by bola len 3%. No a celá tá myšlienka z tých outside baru je to, že aby vám to ušetrilo čas a nehľadali ste v tých grafoch to, čo sa s veľkou pravdepodobnosťou nestane. Áno. To je tá myšlienka, väčšinou sa sústreďujeme na to, čo sa stane a hľadáme to, tie potvrdenia, že áno, ale je aj veľmi dôležité vedieť, že čo sa nestane a s tým rátať. Čiže toto je tá hlavná myšlienka a
Ak sa vám to ľúbi, potom to môžeme rozobrať detálnejšie, aj pol hodinu vám môžem o tom porozprávať. Ak nie, tak ako to obchodovať, myslím, že takto v krátkosti stačí. Ďakujem, majte sa a nech vám to šetrí čas a peniaze.